Čaute, srste, vítajte pri novom vlogu. My sa dnes nachádzame na Korni, na našej chalupke. A keďže za mňa uvidíte čierny lapier, tak asi viete, že idem s Evkou. A to znamená, že nejdeme žiadne traily, brutality, ale ideme taký spoznávací cyklovýlet, ako sme jazdili kedysi dávnejšie, vlastne s tým sme začínali. A dnes si ukážeme jednu peknú trasu, ktorá bude viesť vlastne cez takú osadu Klín, po žltej, potom na vlastne taký pekný smerovník Bielý kríž. Potom po českej strane prejdeme ku vodnej nádrži a potom vlastne do Bílej a takto z hora cez Bobek sa vrátime, bude to nejakých 40 až 50 km, takže budú tam pekné miesta kaponky vyhrady, takže snáď si to užijete s nami, poďte sa pozrieť, teda ako to bude vyzerať. Tak kamoši, momentálne sa už nachádzame v osade, alebo teda v časti Klín a budeme pokračovať ďalej do vrch Predmieru a potom po žltej hore na Bielý kríž. Počasie je parádne, pomaličky si šľapeme, nikam sa nenahlíme, takže dneska to bude asi taký celodenný túlavý výletík, kde si užijeme najmä prírodu, samých seba a vlastne to, že môžeme sa aj sami previesť a užiť si takúto peknú trasu. Takže pomaličky postupujeme ďalej, krítku a tešíme sa už vlastne na všetky tie krásy, ktoré nás čakajú. Ja som túto trasu šiel po Bielý kríž, ale som už nešiel, že to je pre mňa nové, Evka to nešla vôbec, takže sme zvedali. Tak kamoši, už šľapeme z vrch Predmieru na Bielý kríž hore. Momentálne sme na žltej značke, v vrch Predmieru sme si dali pivko v krčme a teraz si zasypeme po takejto krásnej ceste. Tam nižšie to bola taká stará lesná asfaltka, pretože to je taká lesná zvážnica, takže úplne na pohodičku, tieňik je tu krásne, takže šľapeme si to pomaličky hore. Tak momentálne sme prešli kolo vrchu Súľov a ideme na smerovník Bielý kríž, kde sú rôzne kaplnky a posedenia. Máme si kávičku a potom by sme chceli vlastne odbočiť doľava, dostať sa ku vodnej nádrži Šance, teda ku bývalým starým hamrom ku nádrži. Ale ak to bude moc, tak sa vrátime tadyto a zbehneme do Bílej a na Bobek. Evka má toho dnes nejak dosť, unavená z práce, takže uvidíme, ako to nakoniec vypálí. Každopádne tak či tak sa vrátime cez Bílu a Bobek zase na Korňu. Cause I don't.
Tak priateľa, momentálne sa nachádzame pri opustenom hoteli Kysuca, alebo teda Barón na Bielom kríži, je to fakt škoda, to je pekná stavba. Bol som kúsok vnútri, ale nikto tam bol, takže niekedy sa tu vrátim a natočím urbex. No a my sa ideme poriť túto trošku vyššie, by mala byť taká zvonička, ale keďže tu ten opustený hotel, tak neviem, že či aj tam nebude v nejakom nezvratnom stave, nevadí. Pozrieme sa a potom vlastne budeme smerovať už ďalej na vodnú nádrž Šance. Takže ideme si to pozrieť, či to tam ešte ostalo, alebo už nie. Takže priateľe, kaponku sme našli, takáto nádherná tu je, nájdete ju kúsok za tým opusteným hotelom a za chatkami. No a teraz vlastne sa pustíme na druhú stranu, kde by mala byť ešte jedna zvonička a potom po naučnému chodníku pôjdeme až ku tej vode teda. Uvidíme, ako to tam bude vyzerať. A je to celkom dosť ľudí, je to tu navštevované, keďže je také krásne počasie veľa cyklistov, takže nie sa čomu čudovať a určite sa tu treba vybrať a pozrieť to. Toto to je hit. Našli sme aj vlastne tú kaplnku, aj túto zvoničku, tá sa nachádza kúsok od tohto apartmána môjho domu Bílý kríž. Pod ním je inak super ihrisko pre deti. Tam to zádu, ako vidno teraz na kamere, takže doporučujem tu ísť aj s deťmi. A my teraz sa poberieme tam dozadu a potom odbočíme na náušnú stezku. Ale teda nás vlastne vypúli až potom pri vodnej nádrži. No a odtiaľ už Bíla, Bobek a zase Korňa, kde máme chatu teda. Takže takýto krásny tripik som dnes vymyslel. Myslím, že naozaj super, trošku sme si tu potlačili, Evka pofrflala, keď sme išli po žltej z vrch predmieru, ale to k tomu patrí, na bobek si tiež ešte pofuníme a teraz si tu dávame kávičku, ja som už vypil, Evka si ešte vychutnáva, pozera výhrad, no a ja som si tu trošku odskočil natočiť zvoničku, takže my teraz pokračujeme ďalej. Úžasná cesta lesíkom, krásny zjazdík, úsmev na tvári, trošku ľudí, ale je to naozaj nádherne. Čakám Evku a ideme ďalej, teraz trošku kopček, potom zasa dole, proste pecka. Naozaj skvelý pojazd.
pecička, toto paráda. Super, že nejdeš iba dole, alebo iba hore, ale trošku si potom šľapneš, zase si zrezeš. Na Gruni, tak kamoši sme na Gruni a takúto krásnu, nie že kapunku, ale kostolí sme tu našli drevený, vlastne Panny Márie, pomocníci kresťanov, a my teraz budeme pokračovať ďalej, ako som hovoril, na Starhamej nádrž, ale stále ideme takto hore dole, teraz už je tu asfalt, tento krásny kostol je top, takže určite keď tu budete, tak sa tu zastavte a neulutujete, pretože jednak sú tu nádherné výhrady z tých lúk, stále idete po hrebení, je to proste pecké.